Pred niekoľkými dňami, 31. mája, si základná škola Andreja Kmeťa v Žarnovici pripomínala 25 rokov svojej existencie. Obvyklá svätá omša Veni Sancte na začiatku školského roka 1992-93 bola o niečo slávnostnejšia, veď po mnohých rokoch v Žarnovici opäť vznikla cirkevná vzdelávacia inštitúcia. Stalo sa tak za pôsobenia správcu farnosti magistra Jána Flajžíka. Prvým riaditeľom školy sa stal magister Peter Jakúbek. Škola dostala názov po Andrejovi Kmeťovi, katolíckom kňazovi, národovcovi a vlastivednom bádateľovi. Ten pochádzal zo Bzenice a do školy chodil v Žarnovickej hute. Po svätej omši sa učitelia, žiaci, rodičia a hostia pobrali do starej školy na ulici Andreja Sládkoviča. Ale to všetko si teraz môžete pozrieť na pripravenom videozázname spred štvrťstoročia. To jej v konaní dobrá bránila.
Kto jej dal názov chuligánom? Kto ju z cesty strhol a tlačí v močiaru do priepasti Betina a do nudy žiaru? Budúcnosť ľudí, jej mladí, ten nech sa hambí, bez zlé radí. Bol som už spolu s tým ráčným, ako si pútom zrde, tie myšlenky, aby vznikal na svetu na škole, bol to dosť smelé rozhodnutie dať sa do takejto ťažkej práce. Vznikali viaceré názory, niektorí to celkom zaujímavé, iní boli skôr opatrení a radili asi v tomto smere, čo im vôbec nezatrývame. Čím to nebolo lepšie odhľa, keď budú výhodnejšie, vhodnejšie podmienky. A nový školský rok začína pre nás všetkých a o to radosnejšie, že začíname v novozriedenej cirkevnej škole, ktorá nesie meno Andreja Kmeťa. Na niektoré otázky spomínané v úvode by som chcel odpovedať. Učiteľský kolektív má všetky predpoklady, aby plnil svoje poslanie. Výchova detí sa bude niesť v duchu porozumenia a vzájomnej úcty medzi učiteľom a žiakmi i medzi spolužiakmi. Vyučujúci budú rešpektovať individuálne záujmy žiakov, ich osobnosť a vlastnosti. Do výchovy budú začlenené základné humánne a kresťanské princípy. Obsah vzdelania a rozsah vedomostí bude ako na každej základnej škole. To znamená, pripraviť žiaka po stránke vedomostnej na ďalšie štúdium. Ďakujem školskej správe Viery nad Hronom, ktorá nám dala budovu do bezplatného prenájmu. A ďakujem jej za to, že nám vždy vychádza v ústrety. Zvlášť by som chcel poďakovať pánu inžinierovi Peťovi Kolárovi, ktorý zabezpečoval všetky odborné práce a tiež jeho zamestnancom. Nedá sa vymenovať všetkých ochotných ľudí, ktorí pomáhali či brigádami, alebo finančne. Ďakujem aj všetkým zamestnancom školy, ktorí sa s veľkým záujmom podielali na prácach pri príprave chodu školy. Chcem poďakovať týmto všetkým, ktorí sa zaslúžili o zriadenie tejto pre nás novej školy, nového typu cirkevnej. Je tu potom väčšia možnosť výberu už rodičov alebo detí, ktorú školu chcú navštevovať. Rovnako chcem poďakovať všetkým učiteľom a rodičom, ktorí sa zúčastňovali na brigádach pri budove starej školy, ktorý som včera osobne navštívil, lebo som prekvapený, koľko práca v tejto škole vykonala. I keď táto škola ešte potrebuje hodne, aby bola aspoň na úrovni novej školy, chýba tam telocvičňa, jedáleň a nejaké triedy špeciálne, ale verím, že učitelia svojou snahou dokážu pripraviť vaše deti do odborných škôl. Do siete škôl bola základná škola Andreja Kmeťa v Žarnovici zaradená rozhodnutím ministerstva školstva z dňa 1. júna 1992. Zriadovaciu listinu vydal biskupský úrad v Banskej Bystrici dňa 12. júna 1992. Škola pred svojím zrodom a počas svojej existencie musela riešiť mnohé problémy. Pri jej počiatočnom personálnom obsadení vypomáhali inžinieri a učiteľky dôchodkyne. V budove školy sídlila ešte materská škola, a tak sa učilo aj v kultúrnom dome a na sýpke v areáli fary. V neposlednom rade veľa úsilia a prostriedkov vyžadoval stav školskej budovy od opravy strechy cez rekonštrukciu kúrenia a ďalšie úpravy a modernizácie. Dnes má škola 9 kmeňových tried, učebňu výpočtovej techniky a jazykovú učebňu, kaplnku, školský areál s basketbalovým a volejbalovým ihriskom. Vo funkcii riaditeľa pôsobili ešte doktor Jozef Žigo, magistra Anna Majerská, magister Ján Sitarčík,
inžinierka Mária Chovancová a v súčasnosti vedie školu magistra Jana Reguliová. Thank you.
Ja,
táto volejúva pochodiť len po mesta. Moje sú ich dotiek, moje sú aj v stále. Áno. Bývali sme na Slavoje v Priehrade, pri Vltave. Áno. Sme chodili aj členkovať. Dobre. Tak sme boli aj na zámkom. Tak kde si bol? Ja som bol stále iba doma. Doma si bol, pomáhal si? No. Dobre. A čo tam aj viac papil? Dobre, čo sa čakal? Dobre, čo sa čakal? Do Štúmovaka a tam sme mohli prvi po meste. Všetci mladí do piatom po meste a sú aj sa kúpali žiná. Tak výborne, to ešte bolo niečo vidieť. Dobre, mám vás kúpať. Po celku v tábore. V tábore, a pekne bolo? Pekne. Rádne. Nevidíme, že ešte bolo. Máme to boli v dvore. Dobre, kto ešte bolo niečo? Ja som bola u také, my sa tam hrali s tebe, takže sme sa stredne vzal. A tak ti bolo veselo. Tam je to No, ale nevyklipuj, už sme ti povedali, keď chceme niečo povedať, sa prihlásime. Ešte chceš dať čo? Nie? Gráň, nevyklipuj. No, a keď budeme cieť a budeme dobrá rodina, tak si robíme nejaký výlet. Budeme sa podívať. Aj tak.